Ľudia, čaute, takto vyzerá predok. Tu máš len malý nápis Hokec, ktorý má cca tak mohol by mať zo 10 až 15 centimetrov, myslím tým, a zozadu takýto veľký nápis, čo by mohol mať, vám tiež poviem, ak to chcete vedieť. Niektorý by mohol mať ten vzadu tak do 40 cm, 30-40. Takže tak, stojí 22,51 by som ho ja kúpil, ale malo by to extrémnu kvalitu a stalo by to 25 €. U mňa v merči, hneď si trochu aj zarobím, nemôžem to dávať za presnú cenu a nechcem za extrémne veľkú. A potom vám dám ďalší short, kde bude druhý ten nápad, ako by to vyzeralo. Z tej lacnejšej stránky za tie menšie peniaze, s horšou kvalitou a s jednou stranou.